Neviem, či viete, ale dnes je Medzinárodný deň turistických sprievodcov. A k tomu teda aj táto téma. Na internete sa objavilo video, ktoré kategorizuje turistov do niekoľkých skupín. Prvá, mešťan. Človek, ktorý vyrazí do prírody nevhodne oblečený a obutý, ženy nezriedka v lodičkách. Druhá skupina, funič. Osoba, ktorá sa zastaví pri prvom kríku s podozrením na infarkt. Tretia skupina, značkár. Ten, ktorý sa spolieha výsostne na turistické značenie, pretože sa bojí, že zablúdi a už ho v živote nenájdu. Štvrtá skupina, tatko fotograf. Ten, čo zastavuje každých pár metrov, len aby si spravil fotku. Nadchýňať sa prírodou dokáže iba cez displej. Piatá skupina, pindač. Sťažuje sa počas celej túry a úplne na všetko. Raz mu prekáža, že je hladný, druhýkrát potrebuje ísť na WC. Keď nie je problém, vymyslí si ho. A napokon vychutnávač, ten, čo srší nadšením zo scenérie a toľko o tom rozpráva, že by ste ho najradšej zabili. To sú také, inak super sú tie skupiny vymyslené, nie? Ja mám ešte ďalšiu, to som ja. Ja som motivačný tatko. Čiže tativátor. A to je tak, že poď už, však už sme skoro tam. A čo furt piješ, budeš potom čurať. To ne, že ja ti utekám, to ty ideš pomaly. Alebo neotravuj ma, kým to nekrváca. Tak toto som ja. A typnem si, že moje deti by to pomenovali, že nie tativátor, ale skôr tatkokot. Ale není sú tu. Sú turisti, ktorí chodia na prechádzky a na turistiku s psom. Jeden taký známy chodí po tom horskom chodníku s psom a keď sa zastavil v krčme, tak hovorí svojim štamgastom, prosím vás, ja si neviem so svojim psom poradiť. On naháňa každého na bicykli. Čo mám s ním robiť? Ako ho mám odučiť? A oni hovorili, že vezmi mu bicykel. Z tých všetkých kategórií priznám sa, že mne je najodpornejší pindač, sťažovateľ. Pindač. To je naozaj, keď máte niekoho počas výletu takého, tak by ste ho zabili. A z môjho hľadiska geniálne takého typa opísal Mark Twain v jednej poviedke, keď cestoval vo vlaku. Nočný vlak to bol, boli tam páni, dámy, zmiešané to bolo a už všetci pomaly zaspávali a jedna dáma hovorila, Bože, jaká ja som smedná. Po 5 minútach, Bože, jaká ja som smedná. Nemohli spať, lebo ona vždy, Bože, jaká ja som smedná. Tak Mark Twain vstal, išiel za sprievodcom, doniesol jej pohár vody, vypila tú vodu už, keď zalahol a myslel si, už bude pokoj, vyspíme sa. Pani povedala, Bože, jaká ja som bola smedná. Ešte keď sme chodili s mojim otcom na túri, tak keď sme išli na chleb, tak sme sa pred výstupom zastavili a otec nám povedal, napíte sa, lebo nebudete až na štíte. To bolo k inej téme, už sme ju tu mali. Ale ja som sa vám úprimne priznám, že v každej trošku našla. V každej. Ale zásadne mi teda chýba, každému takto tam chýbal, všudy byl, hej? To mne napríklad, keď sa už nechce ísť ďalej, hej, už nech je čo, ale ja už nechcem, tak hej, poviem, jaskyňa, Bože, však v Lani sme boli v domici. Akože, a keď to poviete, ako ja v Lani v Mexiku pred jednou z najkrajších jaskýň celej krajiny, tak a pozriete sa na svojich príbuzných, tak viete, že by vás zabili v tom momente, lebo to ako, ja vždy poviem, to som už videla, všudy byl, hej, tam som už bola, to som počula, zase toto, to je tiež dobrá. Vieš o všudy byloch, čo sa hovorí? No. Že keď idú po ulici, tak psi si sadajú na zadok, lebo všade boli iba psovi v zadku ešte. Klamem ťa, ja som bola už aj tam.
A mal zácpu minulé Verdi, tak... tak som to musela riešiť.